Čaute ľudia, vítajte pri novom videjku. Dneska to bude opäť z Red Dead by Daylight. Pokračuje prestávka. Dneska sa pozrieme na killera, teda killerku, sestričku. Nurska vyšla vlastne ako prvý samostatný killer. Je to veľmi charakteristický killer v tom, že proste porušil všetky zákony tejto hry a proste vie sa teleportovať. Keď niekto vie hrať Nursku, tak je veľmi ťažké proti nej hrať. Ale toto musíme pre človek vedieť. Ako môžete vidieť, troška som zmenil farby v tej hre, pretože mi to prišlo tmavé. Aj tá kvalita tých videí nebola až taká dobrá, dúfam, že toto pomôže. Jej perky sú Stridor, Thanatophobia a Nurse's Calling. Nurse's Callingu som používal, keď sa niekto healuje v mojom okolí 28 metrov, tak ho vidím. Barbecue a chili. Niekto dá nahák viac ako 40 metrov odo mňa, niekto tak ho vidím na 5 sekúnd. Everhope, keď je Survivor, unhooknutý odo mňa 24 metrov, že som od neho ďalej, tak zbieram tokeny na tento perk. Samozrejme nevedia zničiť ten totem, ako som ukazoval. Ale keď sa mi podarí nazbierať všetkých 5 tých stackov, tak viem niekoho zabiť. Tak musím dať mori hneď. Za 2 tokeny som rýchlejší a za 3 tokeny Exposed Effect a potom tu mám Discordance. Ak je nejaký generátor v range 28 metrov a opravujú ho dvaja, tak sa mi rozsvieti ten generátor. Teda vidím, že tam opravujú viacerí. Každopádne, ak to stíham, tak už mám gold rank. Takže už by to nemali byť nejaké polená. A samozrejme, hodí sa aj dobrá mapa tomuto killerovi, áno. Čo už podľa toho totemu, či podľa toho offeringu, nevyzerá, že bude. No. Jak som si myslel, tak bohužiaľ. Na tejto mape to je fakt na hovno s týmto killerom. Tak uvidíme. No moja taktika väčšinou je, keď hrávam Nursku, nesnažím sa začiatku blinkovať, aby nevedeli, že akého killera hrám, aby proste boli, aby to by sa nečakali. Bye, have a great time! Rýchlo zavesím a tam vidíme, že opravujú ten generátor. Tu tam rýchlo letím. Bruh. Surprise, motherfucker! Reals. Sem pribehne. Bruh. Bruh. Horšia mapa pre toho, ktorá nemôže byť. Fakt toto je... Bruh. To je proste ona hodí, kam to teleportne, to je... Bruh. Nie sú ani dobrí tí survivori, proste bohužiaľ.
Surprise, motherfucker! Bruh. Bruh. Nikam nepôjdem, nikam. Bohužiaľ. Sera na to, som ukážem, ako vyzerá to mori. No, nadchádzajú. Poviem tak, to je hociaká iná mapa. Hociaká. Bola úplne v pohode. Slabunky boli. No bohužiaľ. Takúto kokotinku dostanem. Nedá sa nič robiť, aby ten vyzeral, že dávam iba hry, kde vyhrávam. To dám aj takúto hru, nevidíte, že tá mapa je fakt koko... Pre tohto killera, ako niektorí killery, ok, nie všetci, ale pre tohto killera fakt tam nedá nič. A to ešte boli slabí surovri, keby sú silní, tak by som aj nikoho nedal na hák. To neviem, niektoré scény preportiť, proste portím a náhodne sa objavím proste v basemente. Tu je napríklad, že to vrchné poschodie, tu je spodné, tu je zase vrchné. A vy sa proste chcete portiť na tom vrchnom, ale nevyportíte sa na tom vrchnom, lebo vás hodí do tom dolného. Alebo rovno do basementu, to už som vôbec nepochopil. Táto mapa je... viacej v pohode, tak to nazvem. Keď máte Devor Hope, tak sa snažíte proste rýchlo dávať na hák a ísť od nich čo najďalej, nech sa vám počítajú tie pointy hneď. Bruh. Let's get ready to rumble! Je to jedno. Fatality. Dá sa to aj takto, samozrejme. Ja si sa viacej užiť s nimi, takže... To je tretí. Vadí. Teraz mi to vychádza tak, že keď unlocknúť ju a potom tohto, tak budeme mať 5 stakov. To vlastne znamená, že vraží na zemi. Tak, správne. A letím za vami, borky. Len sa healujte. Bye, have a great time.
Poď aj ty, poď. Nebude to boleť. Ale keď to bolo ešte horšie pre tých survivorov, pretože za tretí stack bol to, že ešte instantne na zemi. 2000 years later. No čo sa posralo, no? Dobre, ale si viem, kde by mohlo byť. Poď tu sem. Tu je. Bye, have a great time. Čavo nám ušiel lečom, ale nevadí. Videli ste, že keď sa nastakuje ten Devour Hope, tak... Abo aj nie, že Devour Hope. To ste mohli vidieť, že keď toho killera viete hrať, tak nemajú šancu. Ja sa snažia ako chcú. Dostali bomby. Ale ako ste mohli vidieť, prvá hra, keď nie je dobrá mapa, tak sa... To je úplne hardcore. A táto druhá mapa bola celkom v pohode, tam sa to dalo už a videli ste, že ako to bude vyzerať. Ako ste tam videli, som za minútu dal 3 dole, takže... Až tom pri takomto killerovi, čo je takto rýchlo... Ani sa dlho nemusíte česovať, keď viete toho killera hrať. Keď máte iných killerov, tak tí survivori s vami vedia utekať, vedia sa s vami proste hrať. Ale pri nej... ťažko. Teleportujte sa na neho a nemá čo urobiť a... Potom je taký silný. To bolo všetko v dnešnému videjku. Ďakujem, že ste sledovali. Ak sa vám tieto videjka páči, Dead by Daylight alebo celkovo herné, tak nezabudnite nechať like. Ak chcete vidieť ďalšie takéto videá, tak nezabudnite dať odber. Budem rád aj za pekný komentár. A vidíme sa pri ďalšom killerovi, čo je Huntereska. See ya.